Zdravím vás, som na hoteli, tuto na mojej verande. Je to tu, ja to tu mám celkom rád, lebo je tu taká rodinná atmosféra. Toto je tu miestna gazdina, čo sa tu stará o tej izby. A je to tu celkom vtipné, hej, lebo je tu veľa takých anglických dôchodcov, každý je tu sám. Jeden je ukecaný, furt sa ma pýta nejaké otázky, ďalší si tu vždy sadne s pivom ráno už o 6:00 a pozerá aj 3 hodiny, tak to tuto von na ulicu. Potom ďalší tu iba tí, čo sa prechádza, mrmle si. Občas tu chodím na masáž, najlacnejšia masáž, no dobrá. Potom sú tu napríklad takéto prostitútky dve, ktoré si hľadajú frajerov, hej. Linda. Je tu aj taká mačka, to je vykastrovaná. A tu vám ukážem, keď ju nájdem a dojem. Ja som si teraz objednal jedlo. Je to tu také divoké, no. Ja to tu mám rád, taká rodinná atmosféra. Každý je tu sám, každý je tu nejak opustený a ten tam ma furt báli a nevedia ani po anglicky vôbec, takže je tu zábava, proste nie je tu nuda, len vidím v papučách a je tu zábava, takže z tohto pohľadu to mám celkom rád. Toto je môj mačací kamarát Lucky. Vykastrovaná mačička. Zvierací kamarát 7-ročný, ktorého si aj rovno otestujeme, či má rád rybičky. Zatiaľ žiadna reakcia. A tam je nejaká reakcia. Takto sa to občas hrávam s mojim zvieracím kamarátom. Len má rada hladkanie a krapkanie. O. Aha. Ale keď už má dosť, tak vás kúsne. Tak silno ma minule kúsla, že až tak spretočila video. Dobre, a dneska som sa rozhodol, už vyšlo aj slnko. Pôjdeme si ukázať opäť to okolie, ale tento raz druhou stranou, so je Bokao. A pôjdeme tamto stranou, naposledy sme si ukázali viac menej tie Bali. Tá ďalšia strana je tiež zaujímavé, takže poďme na to. Pozrite, ak tu vymysleli kvetináče. Takto tu vymysleli kvetináče. Záchodové misy. A to sa staré záchodové misy dajú proste do nich kvetiny. Kvetináče. Poďme si pozrieť svoj Bukao, ale predtým ešte pozrite si, ak tu bývajú niektorí ľudia. Veľmi lacný hotel s dobrou polohou. Ale sme sa zhodli s jednou tajkou, čo tu žije, tá polorakušanka, že tu veľa mentálne chorých ľudí. Na tomto hoteli konkrétne, hej. Napríklad nazvime ho Frank, ten dôchodca, čo vám ukážem tu napravo, tak ten tu každý deň sedí non-stop od rana do večera s jedným z dvoma pivami, nehybe sa, pozerá von oknom, tuto, ten napravo. Tam ďalší, čo je v košielke, ďalší, čo je v košielke, tuto, tak ten tu iba celý deň sa prechádza a nadáva a hovorí si, šumre si. Proste je to tu taká psychóza, no. She is my friend from Vienna. Eva, je? Yeah? Eva. Anna. OK. Have a nice day. No, to je tá Anna, s ktorou sme sa rozprávali. Ona žila 12 rokov v tom Rakúsku. A potom, keď mala 17 rokov, jej rodičia sa rozviedli, nejaký Rakúšak s tou tajkou a musela sa vrátiť, lebo nemala víza. A je nešťastná, že tu proste musí byť v Tajsku a neni v Rakúsku. Takže je to tam taká psychóza, no, na tom hoteli. No ale poďme na Soy Bukao. Prečo práve Soy Bukao? To je tá kolmá ulica. Naposledy sme boli naľavo. Ja mám rád tú ulicu, lebo je taká veľmi akčná. Veď uvidíte sami. To za mňou máte ináč prvý taký bar. Hej. Tuto občas chodím na kebab alebo do Subwaya. Toto je židovský kebab, normálne tam dávajú aj humus do kebabu, čo
čím som sa ešte nestretol, no. Je nejakých 4 hodiny 30 ráno, čiže toto je tá hodina, kedy už tak ožíva to úplne to mesto. No a naposledy sme išli naľavo a teraz pôjdeme napravo, no. Pozrite. Toto sa... Tá vec, ktorá sa mi veľmi páči na tomto Thajsku, je, že majú večierky na každom rohu. Ja keď bývam v Bratislave, ja som nemám kde... Ja som taký nočný typ človeka a ja som normálne nemám kde nájsť v noci, keď sa zobudím treba až o 10. večer a chcem robiť niečo na počítači, nemám sa kde ísť nájsť. Musím ísť nejakých 7 km, ak je McDrive otvorený non-stopka alebo na pumpu nejakú, a to tiež ďalších nejakých 7 km, lebo Devinská je tak trochu od ruky a tam proste sa nemám kde nájsť, ako keby vôbec nemysleli na mňa. Čo som počul, tak je to kvôli nejakým nariadeniam, že iba do 10. môže byť otvorené alebo čo? Neviem, proste je to úplne nezmyselné, hej? Ale tuto je tá výhoda, že majú tu non-stopky a sú otvorené, proste sú na každom kroku, no. Na tejto ulici je veľmi veľa Európanov, ktorí tu majú aj svoje podniky. Bary, ktoré si tu akože... ktoré si tu postavili a zrekonštruovali. Viete, máte tu veľa všelijakých street foodov. Tu je Patajská nemocnica. Mestská nemocnica. Ja, keď som mal tie choré oči, tie infekcie asi pred pár týždňami. Neviem, to bolo asi 2 týždne. Tak tu som bol a bola zatvorená. Tak ma odtiaľ to zobral, taký, ja som sa prišiel asi o 3. v noci a o 2. Ma zobral taxikár na skutri a úplne tak z neho ťahalo ma, ale podľa mňa mal minimálne 2 promile a proste ma viezol na skutri. Išiel obrovskou rýchlosťou, ja neviem, či tam na tej ulici nešiel aj 80-kou, 100-kou. Ja som nemohol oči otvoriť, ťahal z neho chvast, no celé zle proste. Takže, máte tu veľa masážnych salónov. Vidíte, takto vás tu pozývajú. A ďalší masážny salón. Stále je to COVID obdobie. Stále je tá tu naplnenosť proste 15-20%. Preto veľa. Do tejto ulice sa potom tiež môžeme ísť pozrieť. Tam sú také zaujímavé bary. Gogo bary a neviem čo, takže... Už si môžete vidieť teda tých barov, niektoré sú ako napríklad tento zatvorené a vlastne úplne pripravené na otvorenie, ale si povedali, že sa im to asi neoplatia, alebo čo, to je ďalší taký bar. Mne sa páčia tieto baríky, že máte tie stoličky tak smerom von a môžete pozerať do ulice, alebo tuto, hej, tu máte stol a tu ľudia chodia na motorke a na autách a niektorí idú aj rýchlo. Pozrite, tu máte takýto bar veľký. A ľudia tu takto sedia a hneď vedľa masážny salón. Pekný zahraničný bar, podľa mňa toto nemá tajec. Vidíte, európske vlajky. Hotely tu máte, tu viete zohnať izbu za 3,500 batov na mesiac. To je 3,500. To je podľa mňa nejak 100 euro, možno menej ako 100 euro. Tam hore tie izby. Nejaké rebríky tam máte, to som si až teraz šimol. Takže má slúžiť ako exit, keď bude horeť alebo čo, nechápem. Neviem, no, že či by som tady, to už fakt by vám museli plamene šláhať, aby som išiel po tých rebríkoch. Teraz si neviem predstaviť, že nejaký dôchodca britský by po tom rebríku vyšiel dole. S veľkým banderom. S veľkým bruchom. Čo hovoríte na akčnú z tejto ulice? Ďalší bar. Masážny salón. Tu máte, nie že street foodový, ale čo to je? Proste bar, čo tu predávajú, no? Hodinky, náramky. Takže aby sme tu zhrnuli, máte tu bary, máte tu masážne salóny, máte tu hotely. Potom tu máte také aj niektoré luxusnejšie hotely tam vnútri, drahšie. Necháme ich prejsť. Pozrite si, toto je taký typický úkaz. Mladé tajské dievča a šedivý detko. Čo? Toto môžete
Není veľa kraj na svete, kde toto môžete ísť, kde je to také. A hlavne podľa mňa toto je Pattaya mesto, kde je najvyššia koncentrácia tohto tu. A krásna baba podľa mňa. Mladá postavička a dôchodca 65 ročný. Nemajú tu chodníky, toto má trošku štve, nedá sa tu kade chodiť. Musíte sa predierať cez tie motocykle, auta. Vidíte, tam si človek nese tiež, ja neviem, nejaké ananásy, alebo čo to tam mal. Predáva to po ulici bar, kde si zastavia. Čo som zisťoval, tak oni ani žiadne licencie na to nepotrebuje alebo nejak neudelujú. Proste si naplní motorku a jazdí a predáva barste. Tu máte nový hotel. Holiday Inn. To sme sa čudovali. Izby za 1100 bátov. To je nejakých 30 eur. No, za 30 eur tu môžete bývať rovno Holiday Inn hoteli. Takže čo je celkom lacná suma na to, že je to úplne nový hotel však. Karen, môžete si prenájať auto. Tu opäť ideme do ďalších takých akčnejších uličiek a tu bude viacej barov. Tam je aj taký masážny salón, kde som videl najlacnejšiu sumu, že masáž nôh hodinová 100 batov. 100 batov. Doteraz som najnižšiu sumu videl, že 150, tam to stojí 100 batov. Na záver videa tam pôjdem sa tam asi vymasírovať. 100 batov je 2,70 €, aby ste vedeli. A záleží samozrejme aj od kurzu, lebo ten kurz lieta hore-dole. A to ešte tá masérka odvádza podľa mňa 50% z toho odvádza tomu masážnemu salónu. Čiže ona zarobí za hodinovú masáž nôh euro 30, euro 4, euro 50. To sú neuveriteľné ceny, hej. Si môžete polievku nehať urobiť, oni používajú také sáčky, že to proste do sáčku vám dajú polievku, treba si kebab. Masážny salón. Táto kuchyňa bola včera zatvorená, pozerám, že ju rozbiehajú, možno na chvíľu aj tie sedačky odplachtia, tie motocykle na prenájom. Ja skôr som to už spomínal, ono to stojí nejakých 5 dolárov. Menej ako 5 eur na deň. Máte práčovňu. A tieto práčovne sú tu zbytočné. A z jediného dôvodu, pretože tu máte na každom kroku, že laundry, tam donesete sáčok so svojimi vecami. A na druhý deň to máte opraté. A stojí to 3-4 eur. No, tuto máte taký asi 4-5 barov. Prázdne, hej. 4 dievčatá sú tu asi, no. Ale je možno, že v noci to tu žije, hej. Vidíte, tu jedno upratuje. Oni s vami pijú, môžete si od nich kupovať tie drinky. No, biliard si tu môžete zahrať, takže... Máte potom masážny salón oproti. Bože, máte masérky. Možno sa pôjdem vymasírovať, oni sú také prítulné. Mnohé z nich ponúkajú aj sexuálne služby. Jak sa s nimi dohodnete, tam hore na izbe. Ale nepoznám veľa ľudí, čo majú záujem o tie sexuálne služby, hej. To je ďalší taký pekný bar, podľa mňa toto nejaký zahraničný človek urobil. Čo? Aha, tu je testesta a vyrá to z toho, toto je tá... Páči sa mi to, no. A tam máte go-go bar nejaký. Dievčatá schovávajú sa dovnútra. V tých go-go baroch sú najkrajšie baby, jednoznačne, lebo tam si najviac zarobia, ale tam nemám ako natáčať, bohužiaľ, jedine, že by som si zohnal nejaké okuliare s kamerou a potom, keď to tam natáčal, no, alebo úplne jeden krátky shot s mobilom vždy natočil, keď si tam pôjdem sadnúť. Tu niekde by mal byť, áno, tu už oproti mne je ten najlacnejší masážny salón, s ktorým som sa vôbec doteraz stretol. 2 hodiny dokonca food masáže tam stoja, že 180 bátov. 5 eur, 2 hodiny masáže. A tu si môžete kúpiť
kabelky Louis, čo to je, Yves Saint Laurent. No tu už viac menej začínajú také bary tých šliakých Európanov, podľa mňa. Collins Golf Bar, hej. Collins je proste nejaké britské meno, to není nejaký tajec. Niektoré sú naozaj pekné, také ten európsky štýl. Až mi je niekedy smutno, že je prázdny. Orange, vidíte, tu niekto skrachoval, niekomu skrachoval bar. Za to tu vedľa to fíči, All Day Breakfast. Pineapple restaurant. A väčšinou v týchto reštauráciách vidíte čisto iba Európanov a Američanov. Veľmi málo, akože občas tam majú za sebou nejaké tajské dievčatá. Ale veľmi málo kedy tam chodia. Tajských mužov popravde ja tu ani nevidím v tomto meste. Ja tu vidím iba tajské ženy. Tajských mužov tu sú väčšinou tí taxikári. A neviem, no. Si môžete, neviem, kuracie gule objednať. Aha, takto pri ceste. Toto je ten štýl, čo sa mi ľúbi. Takto pri ceste sa sadnete a pozeráte von, dáte si pivo, lejete von na ulicu. Máte ak telku, hej? Doma sedíte na gauči pred telkou, tak tu si proste sadnete a pozeráte, čo sa deje na ulici, pozeráte ešte na nových ľudí. A to je vec, ktorá vás podľa mňa nikdy neprestane baviť. Pozerať na ľudí. Na tie rôzne tváre a rôzne povahy a rôzne štýly oblečenia. To proste vás nikdy neprestane baviť. Fúr sa budete pozerať, kto je jak učesaný, jak ide, jakou chôdzou ide. A pozrite, takto dieťa tu ide. Neviem, či u nás by to neriešila hneď sociálka, hej, takto na motorke dieťa. Tu je trh. Neviem, či sa chceme ísť pozrieť na trhy, aj na pravo je trh. Pretože tie trhy... A môžeme sa ísť aj pozrieť na trh, ale tie trhy to... To je všade kvázi rovnaké na celom svete. Tie ceny sú tam... Toto sú vlastne také trhy, kde chodia Tajci, takže tie ceny budú veľmi nízke. Čo to je, nejaká diskotéka, alebo čo to je? Ne, parkovisko. Diskotékové parkovisko vzadu, pozrite, aké svetla tam svietia. To je tiež vec, proste urobili si, dali si svetla na parkovisko a hudbu a normálne diskotéka z toho. Koho by to napadlo? Si môžete kúpiť topánky, lodičky. Tiež niečo, čo toto je jedlo. Polievka, alebo čo to? Tiež to pánočky. To je pirony, bat taxi. Keď sa budem chcieť vrátiť, iba naskočím. Jak tento dôchodca tam, čo tam sedí. A môžeme ísť. Môžem sa ísť pozrieť donútra, že čo tu je. Okuliara slnečná. Vyzerá to na veľký priestor. Aha. iPhony. Kryty na iPhony. To už sa asi končí trh. Alebo už je predsa len koľko? 5 hodín bude pomaly. Už to asi zatvárajú. Prídu zase zajtra ráno na 7, treba na 8. To sú miesta, kde asi miestni chodia nakupovať. Oni si nemôžu dovoliť väčšina z nich tie nákupné centra. A sú nejaké dve predavačky, ktoré tu vidíte, dajú do vrec tovar a aj tu. Ventilátory sú dôležité. Skôr to teplo, čo tu mám s tobie. Častokrát sa stáva, že sedíte v hospode, alebo v tom bare, v tom otvorenom, takto pri ceste a 10 ventilátorov na vás fúka. Pozor, a potom ste taký prefúčaný niekedy. Aha, ďalšie. A keď si hlavne vypijete, tak si to ani neuvedomujete, že toľko ventilátorov na vás fúči. To bola taká akčnejšia ulica. Ona už tu končí, tak poďme sa pozrieť ešte na koniec. Ďalší street food,
Street food, fast food. Aha, toto je, jak máte v Alparku, alebo, alebo ja neviem, Body Mall, rozdelenú sekciu, že oblečenie a tak, tak to máte, potom máte, jak sa to volá, food court. Čiže jedálny kútik, jak by som to nazval. Tak jedálny kútik je, toto je miestny food court. Jedálny kútik tohto nákupného, úvodzovka je nákupného centra. Aha. Vajcia. Štangle kuracie, hop. Tu tiež niekto si dal len tak pultík a povedal si, že tuto budeme asi robiť svoj biznis a robiť tu nejaké motorky asi, alebo predaj, alebo oprava, kto vie. To. To bude tiež asi pojičovňa skútrov a predaj skútrov, hop. No a tu už končí naša soj bukao. A ja pôjdem asi na tú masáž. Vlastne nemám teraz čas, lebo mám nejaké stretnutie. Mám mi vrátiť zálohu za to ubytovanie, kde som býval mesiac. To potom nestihám tú hodinu. Otváracie hodiny od tohto bukva marketu sú od 6 do 9, ale on toto vyzerá, že sa to nejak moc nezatvára. Predávajú jedlo opäť. Čiže food court a zeleninu. A obchodníci, no. Obchodujú so všetkým. Sa môžeme dať kávu. Wow, tu že by vám nastrelil vlasy. Scalp micro pigmentation for hair loss. Aha, nie, tak vám tam iba také bodky asi na ondia. A ktoré vyzerá ako vlasy, tak to vám urobia toto. Proste vám vytetujú bodky na hlavu. Aby to vyzeralo, že máte aspoň nejaké vlasy. Drake tuším nosí také krátke, alebo kto. Takže budete vyzerať Drake. Aha, kuracie guličky pre maličku. Kuracie guličky, toto je čo? Jablko, alebo čo v takejto onej bielej veci. Tu bude asi veľa pouličných psov, pretože tu majú jedlo. Občas sa im niečo ujde. Čiže vlastne pozreli sme si už aj trhy v onom, v Kolumbii. Tak narýchlo. Si dobre pamätám, teraz máme trhy v Tajsku. Si to môžete porovnať. Sa dostať do sexy oblečené značkové veci, tu máte pseudo značkové. Hello, hello. Máte Tommy Hilfiger tričko, Prada. How much cost the Tommy Hilfiger or Prada? What size? It's medium. Medium, medium. Medium 140. Oh, depends on the, okay. Okay, takže 140 bátov. Aha. Máte za 140 batov, máte tričko Prada. To sú 3,50 €. Niekto dá za Prada tričko 500 €. Tu máte Prada tričko za 3,50 €. A to ešte podľa mňa viete vyjednať na 2 €. Síček, síček. Tie hodinky. A to sú proste tie tajské ceny, no. Je trochu zmetený tento hlavo. Nejaký je vytrasený. No my sa vracame späť na tú našu ulicu. Divokú. Soy Bukao. Bary plné dôchodcov. Klasika.
Toto tu bude až do 11. večer. Dôchodcovia, ktorí sem prišli dožiť život. Celý život pracovali a tu na staré kolena ste budú konečne užívať, no. A tu máte normálne aj pekárňu z Európy. Prinesli sem proste pekáreň. Ešte si tu chleba chodí nakupovať každý deň. Alebo rožky. No a tu vedľa hneď je aj croissanty. No a tu vedľa hneď je podľa mňa veľmi pekný bar. Aj s reštauráciou. A všade dávajú britský Premier League, fotbal. A športové one. Zas biliard. Toto podľa mňa postavil nejaký Brit, no. A to je ten skrachovaný, čo sme si ukazovali. Včera, keď som okolo tadeto išiel, som sa veľmi smial. Neviem, čo je toto. Toto je podľa mňa reštaurácia, alebo vyzerá to ako masáž, alebo niečo rozrobené. A tuto, ja som to aj natočil na mobil, si dám vám prestrih. Tuto, a oni tu sú, pozrite. Dvaja, dve husy, alebo gunári, alebo čo to je. Proste tu majú malú klietku vodu a tu hneď pri ceste, hej. Pozrite na to. Čo to je? To je kačica, alebo čo to je, no? Už tam niekto cítim, že niekto z boku na mňa pozera, tak idem radšej preč. Idem radšej preč, tam za mňou niekto na mňa pozera. Aha, jaký preplnený bad taxi. Veľa ľudí, no. A tu záchod, pozrite. Tie záchody oni radi dávajú takto von na ulicu a dajú tam vodu alebo kvetiny alebo hocičo, čo sme si ukázali aj na začiatok videa. Takže toto je Soy Bukao. Tak strašne rád by som vám ukázal tie gogobary vo vnútri, lebo to je taká show, že to treba zažiť. Toto tu je napríklad dánska jedálňa. Pozrite, Dani a Pattaya, nejaký Dan si tu postavil jedáleň. No a poďme ešte, čo by som chcel povedať. Že tu do Tajska chodí veľmi veľa pochybných ľudí a čudných. A na čo sme sa zhodli aj s tou Annou, tuším, jak sa volá. A jednoducho chodí sem takých veľa vyvrhalov, čo boli vyvrhnuté spoločnosťou z Európy, hej. Čo sedeli, ja neviem, trebárs v base, alebo čo urobili nejaké podvody, alebo takých mentálne illness, alebo takí, čo si majú v Európe trebárs problém nájsť nejakú partnerku alebo niečo. Neviem, či už som to nehovoril v nejakom inom videu, ale jeden môj kamoš mi raz hovoril, tiež som si to neoveril na informácie, takže to uvidíme možno do konšpirácií. Do hladiny konšpirácií. Hovoril, že v prírode je to tak, že iba 15% samcov vlastne sa plodí, že robí potomkoch a tých 85% samcov iba prežije a zomre. Čiže vlastne tú budúcu populáciu, o ňu sa postará tých 15% top alfa samcov vo väčšine prípadov. Pozrite na aké motorky, baba. Chudučka. Na otázne, že či to není tak vlastne aj medzi ľuďmi, hej? Že či sa nechodí vlastne ten spodok tej pyramídy. Proste, lebo tu tie baby potrebujú peniaze. Aha. Hair solution. Tu vám urobia veci. Ale to podľa mňa vám iba prilepia niečo. Neviem, no. Možno by som sa tam mali spozrieť. Čo to je? Pozrieme sa. Shave, streams. Aj oči vám tu niečo robia, tuším s očami, waxing. To je taký
jak sa to povie, beauty hair salon pre mužov. No a na druhej strane, čo sme sa tiež, z takého Čecha som sa tu spoznal, sme sa na tom bavili a sme prišli k ďalšej takej teórii alebo takému faktu, že tie baby, čo chodia do Pattaya z celého Tajska, tak oni sú jak futbalisti. Proste futbalisti, oni zarábajú veľké peniaze vo veku, ja neviem, 20 až 32 rokov, hej, keď si na vysenie tej kariéry. A tak nejak je to aj s tými babami. Že oni, pokiaľ sú mladé, oni musia prísť sem a zarobiť tie peniaze, hej. Rodina ich sem, rodičia ich sem posielajú, lebo väčšinou tí rodičia už sú v dôchodkovom veku a nemajú z čoho žiť. Oni ich sem posielajú na prostitúciu, aby zarobili tie peniaze a posielali im domov. Takže ja som sa aj s viacerými dievčatami rozprával a oni povedali, že žiadneho frajera si v Pattaye nehľadajú. Lebo že to sú ich záväzky proste. Oni sem prišli čisto na prácu a nechcú mať žiadneho frajera. A jednoducho, lebo ja to aj chápem, lebo by premrhali vlastne ten svoj futbalový čas, počas ktorého môžu zarábať, lebo potom keď sú staršie, už není taký dopyt po nich a vlastne už sa nehrnú tie peniaze. Tak oni počas toho mladého veku musia to vyťažiť čo najviac a zarobiť čo najviac. Len vieme, ako to väčšinou končí, oni si tu navyknú na tie štandardy, lebo veľa z nich si tu vie naozaj dobre zarobiť aj na európske pomery. Kľudne pár tisíc euro. To môže byť kľudne od 4 po 10 tisíc euro. Veľmi to tu napríklad ničia aj tí bohatí, treba Škandinávci, Nemci, Američania. Lebo tie baby, oni väčšinou si vypýtajú obrovské sumy na začiatok a oni častokrát im ich vyplatia. Alebo počul som o prípade, kedy nejaký Američan tu spoznal nejakú babu, už taký starší Američan. 3 mesiace boli spolu a potom na COVID išiel domov a ona, že nemá peniaze, tak on jej posielal pravidelne peniaze a počas dvoch rokov je poslal 50 tisíc dolárov, čo je, ja neviem, 45 tisíc eur a potom sa na ňo samozrejme vykašľala, nejakú výhovorku si našla alebo niečo a zostal v šoku, hej. Proste keď si to prerátate 45 tisíc eur za 2 roky, to máte, ako keby ste dostávali 2000 eur mesačne tuto v Tajsku, hej, kde tu máte nájmy, že môžete bývať na hotelovej izbe za 100 eur. Tak tuto je posielal nejaký Američan 2000. A to je, tu sa často deje. Tie pekné baby sú, robia cez Skype na kamerách a nehajú sa vydržiavať takto cez internet, hej. Zostáva ďalší hotel, neviem, či je to hodná investícia práve teraz, ale tak asi to má niekto dobre prerátané. Tu sú tie gogobary, zopár, to je taká malá ulička. Ja som tam bol iba raz, som sa tak prejsť, asi na 20 sekúnd, tak poďme sa pozrieť. OK. Pattaya Love, vidíte, dôchodca už počal, vybehol rovno, európsky. A pekne sú tie bary akože urobené, no, mne sa to páči. A na týchto, akože treba rozlišovať, že gogo bar a bar. Bar je taký, čo má otvorený zvonku a môžete tam piť, toto je napríklad gogo bar, že má černé skla a vnútri sú krásne dievčatá. A oni žijú z tých drinkov, že im nakupujete drinky alebo že si ich zoberete. Môžete si ich aj vykúpiť normálne, že zaplatíte, tie sumy sa pohybujú od 500 do 2000 bátov. Zaplatíte tomu klubu a môžete s ňou ísť potom kam chcete na celý deň. Ale samozrejme aj musíte dať peniaze. Tu máte napríklad, že slad, hej. Slad s S-kom na konci miesto Z-ka znamená a po anglicky to znamená, takže nemôžem to povedať, hej, lebo nechcem nadávať. Je to jak kúra, ale je tam plus jedno písmeno, no. V strede. Či takmer v strede. A takýto názov tu dajú aj nočnému podniku. Potom videl som tu aj názov nočného podniku alebo gogobaru, že pusy. To znamená vagina, ináč povedané. A
Aj reštiku tu máte, hej. A toto je ďalší Google Bar. Screamer. Garden Beer. To je taký väčší. Pozrite, koľko dievčat už tam vybehlo. A Naughty Club. Čiže tu hore majú zrejme aj izby a môžete tam rovno s tými dievčatami ísť. Takže takto to tu vyzerá, no. A rovno si tu môžete prenajať aj izbu. Za koľko? Schválne. Rooms for rent. 700 bátov na... Čo to je? Per night. 700 až 1000 bátov. Deluxe room. Aha, to je dosť veľká izba, 800 bátov. To je celkom drahé akože. Ale tá izba vyzerá dobre. 800 bátov je 25 eur. Tak ne. Že mám ísť tam ďalej? Nemám, už te baví tak pokúkujú. Tam vstúpené. No, pome. Ono to tu ožíva. To je teda taká mŕtvejšia ulica. Tie bary sú viac menej inde. Tie go-go bary. Najviac ich bolo vždy na Walking Street, ale tá už skončila. Tam už zostali iba asi 5 barov, go-go barov. Napriek tam ich bolo, ja neviem, 40-50 go-go barov. Pred koronou. Počas korony dopadli takto, skrachovali. Aj keď toto vyzerá, že niekto to tu nanovo otvára. Vidíte, všetko ešte zabalené. Mhm. Čiže niekto to zrejme odkúpil, ak keď to skrachovalo a ide to otvoriť. Cicka. Mačka. Mačky sú tu tiež na každom rohu. Nejaká bojazlivá. Nič. Ešte maličká mačka. A máte tu samozrejme aj bohatých ľudí, hej? Tu je nejaký obchod s motorkami a pozrite si na tento obchod, alebo áno, aj tento treba si. Takéto krásne motorky, že manky, hej? Také vystajlované motorky. Čiže a to tiež potrebujete, podľa mňa na takýto obchod potrebujete veľmi veľa peňazí. Takže oprava skútrov. No. No a to bola akčná ulica Soibukao. A my sa vidíme v ďalšom vlogu. Hrali psíci. Ok, stačilo, som celý to slítať. They wanna play. Oh shit. You know them? No? No? No. Hey. Ah, okay, go for him. Hey. Who's the egg? Hey. Tak až teraz sa lúčime. Musel som tých psov natočiť. Ok, ak som sa tu prechádzal, tak som ich tam uvidel z diaľky. Hey. Tak z divokých vajec. Hey.